tretieho dielu Lego mesta. Dneska si ukážeme, ako ideme vylepšiť náš lesík. Ale skôr, než ten lesík budeme vylepšovať, vás chcem upozorniť. Nezabudnite nahodiť odber. Na zemi teda fakt poriadny bordel. No, ešte autíčka, s ktorými sa hral môj brat. No, ale tie nejdem riešiť. Predovšetkým idem postavať takú zeleň. Proste zeleň, možno dorobím taký chodník podľa týchto. Napríklad našiel som tu aj kraba a to si všetko ukážeme. Tak poďme na to. Poďme sa pustiť do stavania. Dohodnú na nejakom billboarde, neváhajte a kontaktujte ma na tomto maili. Finančnej podpory to tiež riešime cez tento mail, čo ste mohli pred chvíľkou vidieť na obrazovke. No a to je z dnešného videa všetko a zatiaľ čus.